Hovoril som vám raz, takže Matej mi dojebal telefon, takže som sa ho rozhodol ukončiť týmto drsným spôsobom. Od do piči už teraz. Co ješ robiť? Môžem ja. Ísť do piči. Tak to s tým iba zaplatíš. Čekaj, počkej, už som smocol. To koľko? Počkaj. Poď do piči, už ide to. Počkej. Pozor. To pizdy. A to je isto? Ešte to tajný. Peťo, najprv si mal SIM kartu vybrať. A ty SIM kartu nevybral? Vybral som ty chuju. To ide, nie? Pritáhni sa. Čekaj. Vyber. Jedin. No, 20. No, môže byť tak. Vybuchne tu. Celá dielňa. Troška šmekne. Tak už vybuchuje. No to teraz pôjde. Teraz kryjte oči. A ja sa vykučím na telefóne. Chlapci, poďte po modeli 4.